Dobrý deň a zdravím vás, milé účastničky a účastníci konferencie, ktorými sledujete. Momentálne vás zdravím z Bratislavy a výnimočne sme túto prednášku museli nahrať dopredu, keďže nemôžem byť práve v čase konferencie prítomná. A to z takého dôvodu, že som bola pozvaná na loď, ktorá zachraňuje topiacich sa utečencov a utečenky v Stredozemnom mori. Moje meno je teda Sára Činšujová a som novinárka a výskumníčka. Venujem sa ľudským právam, právam žien a humanitárnym témam. A veľmi pekne ďakujem za pozvanie a za možnosť prezentovať svoje reportáže a svoju prácu a to všetko, čo mi ženy na úteku a ženy migrantky a ženy žijúce v humanitárnych krízach vlastne povedali a čo všetko som zistila o ich životoch. Verím, že je to dôležitá téma z globálneho hľadiska a je tiež dôležité, aby sa o nej hovorilo aj u nás v československom priestore. Ak to pre mňa bude len trochu možné, tak zo záchrannej lodi sa budem snažiť pripojiť alebo prípadne aspoň dodatočne zodpovedať na akékoľvek otázky, ale nakoľko je možné, že to nebude fungovať alebo že internet tam nebude dosť dobrý alebo že práve v tom čase bude prebiehať nejaká záchranná akcia, tak je možné, že sa mi to nepodarí. Ale napriek tomu dúfam, že táto prezentácia, hoci teda zo záznamu, bude zaujímavá, že sa dozviete niečo nové a ak budete mať na mňa akékoľvek otázky, tak určite sa so mnou bude dať spojiť aj po mojom návrate z lode CI4. Ja by som teda začala tým, že spustím svoju obrazovku a svoje slajdy a budem vám postupne ukazovať fotografie z mojich reportáží. Pardon, môžeme to na chvíľočku stopnúť, ja ju nemám totiž otvorenú prezentáciu. Takže začnem svoje rozprávanie reportážou, ktorú som realizovala vo Venezuele tesne pred Vianocami 2019 a teda vlastne aj tesne pred vypuknutím pandémie alebo respektíve pred tým, ako bolo znemožnené do tejto krajiny cestovať v dôsledku covidu. Spomínam to preto, lebo uvidíte sami v tejto prezentácii a na týchto fotografiách, že tá situácia hygienická vo Venezuele s nedostatkom vody je naozaj, priam by som povedala, že tragická. A fotografie robila skvelá Natália Sajako, ktorá je venezuelská a medzinárodná fotografka a ktorá už vo Venezuele nežije, ale vrátila sa so mnou do Venezuely a sprevádzala ma celou cestou a pomohla mi nafotiť tieto krásne fotografie v mojej reportáži. A ako som už spomenula, tak naozaj to bola taká výnimočná reportáž v tom, že vlastne krátko na to sa cestovanie do Venezuely stalo teda takmer nemožným. A teda po vypnutí covidu to všetko vlastne, čo tu budete vidieť, sa ešte zhoršilo a priznám sa, že veľmi by som sa do Venezuely chcela vrátiť a neviem si ani predstaviť, že ako to tam vyzerá teraz. Toto je vlastne fotografia na Caracas, na hlavné mesto, kde som vlastne bola svoju reportáž a ja. Ako pravdepodobne viete, tak vo Venezuele prebieha už niekoľko rokov veľmi komplikovaná a veľmi hlboká a problematická humanitárna aj politická kríza, ktorá a vlastne ktorú ešte akoby ten COVID zhoršil v tom zmysle, že počas COVIDu sa ešte zhoršili
podmienky pre ľudí, ale aj pre ľudskoprávnych aktivistov, novinárov a novinárky a organizácie. To znamená, že ten autoritársky charakter režimu krajiny sa ešte prehlúbil a vlastne na tomto zábere môžete vidieť nápis Fuera Maduro. To znamená, že Maduro von alebo Maduro preč. A Maduro je práve akoby človek, ktorý, o ktorom mnohí hovoria, že on túto krajinu vlastne priniesol do tejto krízy. A jeho autoritárska vláda už niekoľko rokov prenasleduje novinárov a ľudskoprávne organizácie. A v dôsledku toho vlastne ponára krajinu nielen do humanitárnej krízy, v ktorej už tá krajina je, ale aj do veľmi nebezpečnej politickej krízy, ktorá spôsobuje, že mnohí ľudia, ktorí sa aj snažia Venezuelu urobiť lepšou z krajiny, museli odísť. Čo sa týka porušení ľudských práv žien a ľudských práv žien aktivistiek, o tom ešte budem hovoriť, ale začala by som najskôr tým, že vám ukážem zábery, ktoré poukazujú vlastne na rozsah humanitárnej krízy. Venezuela bola vlastne pred krátkou dobou, pred niekoľkými rokmi, najbohatšou krajinou v Latinskej Amerike, ale v dôsledku aj dlhého politického režimu Hugo Cháveza a momentálne v dôsledku politického režimu Madura sa vlastne krajina ponára stále a hlbšie do systému, ktorý nefunguje. A dospelo to až tak ďaleko, že vlastne v krajine už nefungujú ani tie najzákladnejšie veci. A taká prvá vec, ktorá mňa šokovala, je, že v Venezuele je úplne bežné, že ľudia nemajú prístup k pitnej vode. To znamená, že prídete, ako som prišla ja do Caracasu a idete do peknej kaviarne v centre mesta, idete na toaletu, otočíte kohútikom, netečie tam pitná voda. Ľudia nemajú vodu, pretože im bežne teda netečie. Celý ten systém vlastne je to podobné ako so všetkým ostatným. To znamená, že tým, že tá vodovodná sieť, tá distribúcia vody je zničená, potom nefunguje voda, tá voda je zároveň napojená aj na iné systémy infraštruktúry v meste. A je tam teda úplne bežné, že vypadáva prísun vody, ale vypadáva aj elektrina, o čom pravdepodobne ste sa dočítali, že vo Venezuele sú bežné niekoľko dňové výpadky elektriny. Boli momenty, kedy sa vo Venezuele nedali kúpiť ani základné potraviny. Je tam obrovská inflácia, venezuelská mena boli verne na žiadnu hodnotu a ľudia tam bežne zarábajú 4-5 dolárov za mesiac a zároveň tam nefungujú ani absolútne základné veci, takže ľudia si nemajú kde variť, nemajú si v čom prať, nemajú čo piť, nemajú čo jesť. A na týchto záberoch vlastne vidíte ľudí, toto je vlastne tesne v blízkosti Caracasu, v horách alebo v prírode, kde vlastne tečú takéto zdroje vody, kde ľudia chodia s vedrami, s galónmi, s nádržami, v gumákoch a chodia si takto vlastne čapovať vodu na domáce použitie a uvidíte to aj na tých ďalších fotkách, že vlastne keď prídete ľuďom domov, tak vlastne ľudia tú vodu šetria, recyklujú a zároveň to je veľký problém, pretože vy keď nemáte prístup k čistej vode, tak jednak akoby u ľudí, aj teda obzvlášť detí, je prítomných napríklad veľmi veľa rôznych chorôb alebo infekcií. Všetci majú stále tráviace problémy, majú nedostatočnú hygienu. Zároveň to je veľký problém z hľadiska sanitácie, pretože keď nemáte tečúcu vodu, tak vlastne nemáte ani splachovací záchod. A vlastne uvidíte aj na tých ďalších záberoch, že aké dôsledky to má pre ľudí a aj pre ženy a deti v krajine. Vo Venezuele pred niekoľkými rokmi bolo problémom získať aj potraviny. V čase, keď som tam bola ja, to znamená v novembri 2019, v supermarketoch bolo možné dostať potraviny, hoci tie mnohé supermarkety sú poloprázdne, tak ako to vidíte aj. Bolo tam možné niektoré potraviny
si zakúpiť, ale tak ako som už spomínala, mnohé produkty, ktoré my by sme považovali za každodenné, si tam vlastne môžu dovoliť len naozaj veľmi bohatí ľudia, pretože keďže bežní ľudia zarábajú 5, 10, 20 dolárov mesačne, tak je pre nich nepredstaviteľné nakupovať si jedlo za ceny, ktoré sú vlastne podobné napríklad tým slovenským. A vo Venezuele teda panuje akoby veľmi veľká chudoba. Že naozaj ľudia, ktorí majú peniaze, majú napríklad pri dome, ja neviem, cisternu alebo nádor s vodou. Ľudia, ktorí majú veľa peniazy, teda majú základné veci zabezpečené. Ale to je akoby veľmi veľa, veľmi, veľmi malá časť možno niektorých obyvateľov a obyvateľiek väčších miest. Ale chudobnejší ľudia, bežní ľudia, ľudia, čo žijú v takýchto chudobnejších štvrtiach, ako napríklad vidíte tu, tak bežne akoby sú nútení napríklad vyjedať jedlo zo smetných košov. A tak ako to napríklad vidíte tu, že takéto smetisko, a to je akoby absolútne bežný pohľad o Venezuele, a toto tam naozaj vidíte akoby na každom rohu. No a aj preto aj ja spolu s fotografkou sme na našej reportáži robili takú možno zvláštnu, možno smiešnú vec, že sme chodili ľuďom domov a v týchto chudobných štvrtiach a vlastne pýtali sme sa ich: dobrý deň, tečí vám doma voda, dobrý deň, máte nejaké jedlo v chladničke, dobrý deň, koľkokrát denne ste dnes jedli napríklad. A veľmi často nám tí ľudia hovorili, že toto je jediné, čo máme v chladničke napríklad, alebo že jeme možno raz denne, možno dvakrát, ak má najlepší deň. A zároveň bolo úplne bežné, že sme napríklad otvorili, pozreli sme sa niekomu do skrinky s jedlom a ten človek tam mal proste jeden balík kukuričnej múky a to je všetko. A zároveň a druhá vec, ktorú sme sa takto pýtali bežne ľudí, bola vlastne, že čím tečie voda. Väčšine ľudí teda doma voda netiekla, s výnimkou možno niekoho, kto mal možnosť si tú vodu nejako zabezpečiť alebo kúpiť si nejakú cisternu. A chodili sme ľuďom takto do kúpeľní a ako vidíte, aj tu v tejto sprche sú vlastne položené rôzne lavory a vedra, a to je práve akoby určené na sprchovanie, na splachovanie, na umývanie, pretože ľudia si často akoby v tých štvrtiach, ktoré sú často postavené na takých ako keby vyššie postavených miestach, ľudia a ženy obzvlášť musia často nosiť vodu a takéto veľké proste rôzne nádoby plné vody po tých schodoch hore, aby mali vôbec vodu na umývanie a vodu pre svoje deti napríklad. Takže takto to bežne vyzerá u ľudí doma v takýchto chudobnejších štvrtiach. Toto je detská izba jednej z rodín, ktorú sme vlastne navštívili, takže toto je vlastne taká štvrť, ktorej sa hovorí v Venezuele, že barrio. Sú to štvrti, ktoré sú aj veľmi nebezpečné, pretože je tam veľa ľudí, ktorí majú zbrane, ale podarilo sa nám tam dostať vlastne spolu s miestnymi ľuďmi a takto sme vlastne ako prvé sa pýtali na vodu, na jedlo, na plyn. Pretože aj to je tiež problém, čiže často ľudia nemajú možnosť, pokiaľ napríklad v krajine bol výpadok akoby plynových bomb, že napríklad keď si nejakú vodu donesú, tak si ju nemôžu prevariť, čo je veľmi problematické pre ženy s malými deťmi. No a toto je vlastne jedna z našich, chcela som povedať, protagonistiek zo žien, ktoré sme stretli. A je to 28-ročná v tom čase žena, Eva, a jej úplne teda maličká dcéra, ktorá mala, myslím, tedy asi 28 dní. Pôvodne sme vlastne do tejto rodiny išli, chceli sme, mali sme taký plán, že tam pôjdeme spracovať tému takzvaných opustených detí alebo zanechaných detí. Totiž vo Venezuele je situácia taká, že keďže tam nie je možné si poriadne zarobiť. Mnohí rodičia vlastne nechávajú svoje deti napríklad so starými rodičmi
a sami odídu pracovať do zahraničia a posielajú deťom peniaze. A možno sa to zdá na prvý pohľad, že je to akoby nejaké zvláštne, ale keď vlastne sme prišli aj my do tejto rodiny, tak sme pochopili, že prečo to tak je, že naozaj tá rodina by neprežila, ak by žena neodišla do zahraničia. A toto teda nie je žena, ktorá odišla do zahraničia, toto je jej sestra. A toto je vlastne pohľad na to Bario z hora. Ale čo som tým chcela povedať, je, že my sme vlastne prišli pôvodne robiť reportáž touto pani, ktorá sa volá Koromoto a ktorá je vlastne mama tejto Evy, ktorú ste videli na fotke predtým. A ktorá sama vychováva vnúčika. Čiže táto pani má dve dcery, okrem tej Evy má druhú dceru, ktorá vlastne žije v Peru a posiela rodine peniaze, aby sa vlastne babička postarala o vnúčika, ktorého vidíte tu. A táto babička je vlastne jedinou opatrovateľkou vnúčika a mama pracuje ako čašnička v Peru a posiela rodine peniaze a toto je vlastne dom, v ktorom žijú a vidíte, že vlastne tej miestnosti je plno hračiek a oblečenia a to je práve miestnosť, kde žije babička s vnúčikom. No a ako to už niekedy na reportáži býva, tak my sme vlastne nerátali s tým, že teda tam bude aj druhá dcera, táto Eva. A tým, že sme tam prišli, a netušili sme, že tam bude takéto maličké bábetko, takže tým, že sme tam prišli, tak sme boli vlastne prekvapení a dali sme sa do reči aj teda s touto Evou, ktorá nám hovorila vlastne o tom, že aké to je mať takéto maličké dieťa v tejto humanitárnej kríze, že vlastne aký je ten život žien, aký je život tehotných žien, aký je život matiek malých detí. A my sme akoby jej príbehom boli strašne akoby dojaté, alebo bola to téma pre mňa osobne, ktorá mi nenapadla, ktorú som sa nechystala spracovať, ale nakoniec sme teda tak trošku zmenili aj s fotografkou vlastne to smerovanie tej reportáže a rozhodli sme sa venovať práve téme tehotných žien, pretože Eva nám hovorila, že rodila v strašných podmienkach vo venezuelskej nemocnici, kde nefungovala elektrina, kde nebolo dostatok miesta, kde nebolo dostatok vody, pretože nedostatok vody je veľkým problémom v nemocniciach. A ktorá nám hovorila, že rodila, že jej údajne bola podaná nejaká anestéza, alebo že teda bola nedostatočná, alebo to nebola pravda, pretože rodila vlastne akoby v strašných bolestiach a že ten deň vlastne rodilo 6 iných žien a všetky popisovali rovnakú skúsenosť, to znamená, že nemali prístup k liekom proti bolesti alebo teda nemali prístup k anestéze. A zároveň všetky ženy boli hneď na ďalší deň po pôrode prepustené domov, aj keď by teda niektoré obzvlášť po takých vážnejších zákrokoch alebo po cisárskom reze mali ostať dlhšie v nemocnici, ale keďže tam nie je dosť miest a chýba tam voda, chýbajú tam základné veci, tak vlastne mali vôbec šťastie, že sa do nemocnice dostali a hneď na druhý deň boli pustené domov. A možno sa to zdá takto akože neuveriteľné alebo veľmi akoby prekvapivé, ale hneď vám ukážem fotky z nemocníc. Chcela som ešte dodať k tomu, že ja som potom sa tejto téme intenzívne venovala a dopočula som sa o strašných prípadoch úmrtí tehotných žien, pretože možno je dôležité povedať, že vo Venezuele vlastne tým, že tam chýbajú základné veci ako potraviny, lieky, voda, a takisto, že množstvo lekárov migrovalo do zahraničia, tak vlastne ľudia tam, akoby je tam veľmi veľká úmrtnosť a veľmi veľké číslo alebo množstvo tzv. Preventabilných úmrtí, teda úmrtí, ktorým sa dalo zabrániť, napríklad úmrtí žien pri pôrode, úmrtí malých detí, úmrtí starších ľudí. A toto číslo samozrejme sa pravdepodobne ešte zvýšilo teda kvôli covidu, pretože je pravdepodobné, že mnohí ľudia vlastne nedostali lekárskú starostlivosť, ktorú potrebovali a bol to problém teda už aj pred covidom. A čo sa týka tehotných žien, nastal pred niekoľkými mesiacmi médium Caravota Digital vo Venezuele informovalo o prípade tehotnej ženy, ktorá sa nedostala do nemocnice, pretože záchranka, v ktorej ju vlastne do nemocnice mali previesť,
Nemala benzín a nedostala ani benzín od autorít alebo od policie, pretože benzín je ďalšia vec, ktorá pravidelne vo Venezuele vypadáva. A vlastne počas pôrodu umrela v záchranke, ktorá vlastne nemohla odviezť do nemocnice. A takéto prípady sa vo Venezuele dejú bežne. Takže vlastne táto téma nás akoby zaujala a rozhodli sme sa, že sa skúsime na čierno nejakým spôsobom dostať aj s fotografkou do venezuelských nemocníc. A rovno vlastne po reportáži u tejto rodiny, toto je vlastne dom, v ktorom žijú, sme sa vydali do nemocníc. Toto je vlastne urgentný príjem vo Venezuele, kde sa čaká takto vonku. Toto bola prvá z nemocníc, kde sme išli a tým, že tam bol urgentný príjem, tak sme tam vlastne išli a vlastne len tak. Sme sa tam miešali do davu a vidíte, že takto sú tam vlastne ženy s malými deťmi, ale ďalej nás teda nepustili, pretože sme nemali urgentný problém, ale pokračovali sme s týmto cieľom dostať sa aj do iných nemocníc venezuelských a do pôrodníc. A podarilo sa nám dostať sa do tejto nemocnice, ktorá, ako vidíte, akoby vyzerá, že je pomerne veľká, že je pomerne moderná. Tá nemocnica bola poloprázdna, pretože podarilo sa nám tak polo na čierno rozprávať sa tam s jednou sestrou, ktorá samozrejme nevedela o tom, že sme novinárky, a povedala nám, že vlastne veľká časť zamestnancov nemocnice emigrovala. V tej nemocnici naozaj bolo veľmi málo ľudí. My sme prišli vlastne na príjem tej nemocnice a tvárili sme sa, že ideme niekoho navštíviť, a takto tajne sme tam teda vošli a snažili sme sa pochodiť celú nemocnicu. A prvá vec, čo ja som vlastne navrhla, bolo, že poďme sa pozrieť do kúpeľne, teda na WC, že či tam tečie voda. Poďme sa pozrieť, či v pôrodnici tečie voda. Tak sme hľadali teda WC a toto bolo prvé WC, ktoré sme našli, ktoré vyzeralo takto. A potom sme teda hľadali ďalšie a otočili sme kohútikom a voda netiekla. A takto vyzerá WC na pôrodnici vo Venezuele. A videli sme tam naozaj veľmi, veľmi nechutné veci. A toto bolo vlastne súterné nemocnice. Ja sa osobne domnívam, že tam nefunguje akoby odvoz odpadu a podobné veci, že takéto systémy už vlastne v tej humanitárnej kríze dávno skolabovali. A preto akoby pred nemocnicou aj v nemocnici bolo strašne veľa vyhodeného biologického odpadu. Takže to bolo naozaj akoby naozaj veľmi nepríjemný pohľad a vidíte, že tam sú na zemi vyhadzované na rukavice a boli tam rôzne akoby krvavé tampóny a ďalšie akoby obvezy a takéto veci. A toto je vlastne odpad pred nemocnicou. Toto je vlastne ďalšia časť tej nemocnice, kde sme sa dostali. Kým sa dostanem k ďalším krajinám, ktoré som navštívila, chcela by som ešte povedať ďalšiu dôležitú vec, čo sa týka práv žien vo Venezuele. Toto bola vlastne taká prezentácia, ktorá zobrazovala podmienky pre tehotné ženy. Ale ja som sa snažila akoby robiť aj spracovať aj investigatívnejšie články o právach žien, ktoré sú napríklad politicky alebo nejakým iným spôsobom, napríklad žurnalisticky aktívne, a snažia sa vlastne tú krajinu nejakým spôsobom zmeniť k lepšiemu. Často to robia práve ženy novinárky, z ktorých mnohé veľmi, veľmi odvážne sa stretla práve vo Venezuele, a ktoré sa snažia vlastne práve prinášať reportáže o takýchto témach, o preventabilných úmrtiach, o neprávostiach režimu, alebo neprávostiach, ktorých sa režim dopúšťa. A napísala som pre portál Women Under Siege, ktorý vlastne dokumentuje v Amerike, aj americký portál, ktorý dokumentuje násilie na ženách vo vojnových konfliktoch a humanitárnych krízach a obzvlášť sexualizované násilie. Napísala som vlastne dva články o tom, akým spôsobom sú perzekvované novinárky a aktivistky vo Venezuele a že akým spôsobom práve ten venezuelský autoritatívny režim
kriminalizuje ženy a akým spôsobom vlastne ženy čelia zvýšenému riziku sexualizovaného násilia. A myslím, že je to veľmi dôležitá téma, pretože v septembri 2020 vyšiel aj report fact-finding misie, teraz slovenský názov misie OSN, ktorá sa vlastne zaoberá situáciou vo Venezuele, ktorá dospela k tomu, že má rozumné dôvody sa domnievať, že na základe mučenia a úmrtí a teda zabití, ktoré vlastne venezuelský režim spáchal na ľudskoprávnych aktivistov a aktivistkách, pretože mnohí boli uväznení alebo aj zabití počas protestov proti režimu, že v dôsledku tohto vlastne neľudského správania a úmrtí má misia rozumné dôvody sa domnievať, že vo Venezuele môže docházať k zločinom proti ľudskosti. A jedna časť vlastne toho reportu a informácií, ktoré na misia OSN v dispozícii, s ktorou som rozprávala, sa týka sexualizovaného a iného násilia, ktoré je systematicky páchané na ženách disidentkách, na ženách novinárkach a na ženách aktivistkách, ktoré sa nejakým spôsobom aktivizujú proti režimu. Aha, ja som práve začiatkom tohto roka vydala článok po anglicky práve pre portál Women in Siege, kde som sa zaoberala príbehmi žien, ktoré boli vlastne mučené alebo nejakým spôsobom napadnuté venezuelskými ozbrojenými zložkami. Vypočula som si naozaj strašidelné príbehy. Jedna z aktivistiek, o ktorých tam píšem, popisovala, že ju vlastne arbitrárne za to, že bola pomáhať zraneným ľuďom na protestoch proti režimu, zatvorili do väzenia, pretože ju obvinili ju z terorizmu, čo je také obviňovanie, akoby, ktoré často vlastne si ten režim akoby vymyslí. A krivo niekoho obviní a strávila teda vyše roka vo väzení. A hovorila o tom, že bola zatvorená vo väzení, kde mala veľmi malú celu, ktorú zdieľala s 26 ďalšími ženami. A tá cela nebola osvetlená. A nemali tam dostatok vody a jedla a nemali tam pravidelný prísun k vode a nefungovali tam ani toalety, boli vlastne nutené používať iba nejaké akoby plastové sáčky. A tá žena hovorila, že vo svojich najhorších chvíľach jediné, na čo dokázala myslieť, boli vlastne slávne preživší koncentračných táborov, aby sa snažila nájsť nejaký zmysel v takomto utrpení. A iné ženy mi porozprávali o tom, ako boli vo väzení znásilňované alebo sexuálne zneužívané. A ďalšia žena, aktivistka Marvinia Jimenez, zase sa so mnou podelila v tomto článku o svoj príbeh o tom, ako bola napadnutá venezuelskými ozbrojenými zložkami za svoju aktivistickú prácu. Napadnutá takým spôsobom, že bola fyzicky spolu so svojím synom dobitá. Tí muži po nich strieľali, ktorí sa vlastne, to boli vlastne ozbrojené sily alebo polícia, ktorí sa vlúpali do jej domu. A ona v dôsledku toho násilia vyskočila z okna a skončila dočasne na vozičku, pretože mala niekoľko fraktúr a pravdepodobne by ju boli zavili a neskôr ju teda tiež zatvorili do väzenia a v tom väzení sa jej vyhrážali tým, že ju presunú do celý, kde mučili iných aktivistov a aktivistky a kde ich znásilňovali puškou. Takže aj takéto vlastne zločiny proti ženám pácha venezuelský režim a teda ak vás táto téma zaujíma, tak moje články sú teda ľahko vygoogliteľné na portáli Women Under Siege, kde som vlastne dokumentovala tieto témy dosť obširným spôsobom. Takže aj to sú porušenia ľudských práv žien, ktoré vlastne pácha režim vo Venezuele a samozrejme teda humanitárna kríza, ktorá na živote ohrozuje
všetkých obyvateľov a obzvlášť teda zraniteľné skupiny a samozrejme ženy. A tak ako mi povedala riaditeľka venezuelskej mimovládnej organizácie CEPAS, ktorá pomáha ženám, vo Venezuele bohužiaľ v dôsledku tohto autoritárskeho režimu neexistuje žiadna organizácia alebo demokratická inštitúcia, ktorá by mohla akoby systematicky pomáhať ženám. A preto sa mnohí lokálni ľudia alebo organizácie musia spoliehať na nejakú pomoc medzinárodných organizácií, ale práva žien vo Venezuele nie sú rešpektované a samozrejme nie sú obhajované, alebo teda tá beztrestnosť a to násilie na ženách je veľmi vysoké a to teda vidíte, že aj v príkladoch, ktoré sa týkajú politického násilia zo strany ozbrojených zložiek, pretože štát je vlastne jedným z páchateľov tohto násilia na ženách. A aj to je forma násilia na ženách, ktorá bohužiaľ ešte stále teda existuje v niektorých krajinách sveta. Ja by som teda možno, že prešla k ďalšej téme alebo k ďalšej krajine, kde som vlastne robila reportáž. A to je vlastne, to sú vlastne dve krajiny, je to vlastne hranica Bieloruska a Poľska. A je to akoby úplne iný typ reportáže. Budem vlastne rozprávať skôr o takom zážitku, ktorý vlastne som spolu s fotografom a ešte s malou skupinou novinárov a novinárov, ktorí tam so mnou boli, zažila práve v Bielorusku. Ako vidíte, tak vlastne toto je fotka vlakovej stanice. Vlakovej stanice v bieloruskom meste Brest, ktorou sa snažia do Európy dostať ľudia, a to najmä ženy a deti, unikajúce z Čečenska, ale nie len z Čečenska, aj z iných krajín, z iných kaukazských republik a z krajín Strednej Ázie, ako napríklad Tadžikistán. Je to vlastne taká migračná trasa, o ktorej sa hovorí pomerne málo, lebo vlastne keď sa rozprávame o migrácii do Európy dnes, tak mnohí ľudia si predstavia napríklad lode plné migrantov a mužov prichádzajúcich z Afriky alebo zo Sýrie, z Afganistánu, a málo kto vlastne si spomenie na túto východnú hranicu Európskej únie a najmä na to, že vlastne z Čečenska väčšina tých ľudí, toto sú dáta z roku 2019, ktoré uvádzam, takže samozrejme neviem úplne presne, ako to COVID mohol zmeniť, ale v tom čase bola teda väčšina žiadateľiek o azyl v Poľsku boli ženy. A je to taká iná situácia teda v Poľsku ako v iných krajinách, a tieto ženy vlastne teda prevažne utekajú z Čečenska pred domácim násilím, ale mnohé z nich utekajú do Čečenska pred domácim násilím. A tento vlak, alebo táto vlaková stanica a tento vlak, ktorý vám o chvíľočku ukážem na tých záberoch, je vlastne vlakom, ktorý spája bieloruské mesto Brest s poľským pohraničným mestom Terespol, čiže je to vlastne veľmi krátka trasa, ktorá trvá možno, ja neviem, pol, tri štvrte hodinu, a je to vlastne vlak, ktorý vlastne prechádza hranicou Európskej únie, hranicou Schengenu, a ktorým sa vlastne títo ľudia snažia dostať do Európskej únie, aby vlastne v Poľsku požiadali o azyl. A z hľadiska medzinárodného práva by na to mali mať úplné právo, a je to tak, že malo by stačiť v teórii, aby vlastne po prekročení tej hranice a po vystúpení v Poľsku povedali na hranici, že akomkoľvek jazyku, že som utečenec, prišiel som požiadať o azyl, a mali by byť do krajiny vpustení, a následne by mala byť ich žiadosť o azyl posúdená, a mali by byť zaslaní naspäť do svojej krajiny len v prípade, ak teda by tej žiadosti nebolo vyhovené. Ale tú hranicu by malo byť umožnené prekročiť, a to azylové konanie, ten pérový proces by sa mal začať.
A bohužiaľ na tejto polsko-bieloruskej hranici sa toto vlastne právo systematicky porušovalo. Častokrát tí ľudia a tie rodiny, ktoré sa snažili túto hranicu prekonať, boli vrátení naspäť do Bieloruska. A toto je vlastne jedna z tých pokladní, kde si kupovali lístky. A toto je vlastne ten vlak, ktorý premáva do polského mesta Terespol. No a ja som osobne bola veľmi, veľmi šokovaná tým, čo som tam videla. Pretože na uvedenie kontextu situácia je taká, že väčšinu tých ľudí tvoria rodiny s deťmi a teda veľkú časť tvoria ženy. A ako som už spomínala, mnohé unikajú pred domácim násilím, alebo teda sú aj ľudia, ktorí unikajú z Čečenska a z iných krajín pred nejakým politickým prenasledovaním, alebo napríklad v dôsledku nejakého politického aktivizmu, tak napríklad keď sú prenasledovaní, ako napríklad vo Venezuele. Ale hovorím, teda väčšinu tvoria matky s deťmi. Treba si uvedomiť to, že pre týchto ľudí je to často aj akoby veľmi, je pre nich veľmi nebezpečné ostávať v Bielorusku. Obzvlášť, ak sú nejakým spôsobom prenasledovaní, či už svojimi manželmi alebo rodinnými príslušníkmi, alebo nejakými politickými zložkami, pretože napríklad Čečensko je teda súčasťou Ruskej federácie a ten Bielorusko, ruský priestor bol vlastne otvorený, čiže oni stále akoby nie sú v bezpečnej krajine, stále sú v krajine, kde ich ľudia napríklad z Ruska môžu ďalej prenasledovať. A mnohí z nich práve hľadajú akoby bezpečie dostať sa do Európy. Napríklad v prípade žien, ktoré unikajú pred domácim násilím, je veľmi dôležité, aby sa dostali do krajiny, kde si ich napríklad tí ich manželia, ktorých často chcú zabiť napríklad, lebo sa to pokladá akoby za hanbu alebo za zradu, ak v čečenskej komunite žena opustí manžela. Pre tieto ženy je veľmi nebezpečné ostávať aj naďalej v tom priestore toho Ruska alebo toho Bieloruska. A preto sú akoby mnohé veľmi zúfalé, aby sa dostali vlastne do krajiny za hranicu Európskej únie, kde by naozaj požiadali o azyl a kde by boli v bezpečí. A ja som robila aj rozhovory so ženami, ktoré touto trasou prišli z Čečenska a z Čečenska cez Bielorusko až do Polska, ktoré tam dostali azyl o tom, ako tí manželia ich niektoré celé roky prenasledujú aj napriek tomu, že už dávno žijú v inej krajine. A poviem vám teda, čo sme videli v tom vlaku. Toto je vlastne ten vlak zvnútra. Vidíte tam v pozadí, že je tam také dievčatko, je tam vlastne veľmi veľa detí, sú tam vlastne samozrejme aj muži, sú tam teda rôzni ľudia z týchto krajín. A čo mňa osobne teda najviac šokovalo je, že ešte pred vstupom do tohto vagóna treba povedať takú vec, že v tom Bielorusku vlastne colníci a vlakoví sprievodcovia a sprievodky nerobia takú veľmi, veľmi segregujúcu vec, že oni tých ľudí, ktorí teda oni volajú ľudia bez papierov alebo ľudia bez dokumentov, vlastne nútia nastúpiť a zasadniť do toho posledného vozňa toho vlaku. To znamená, že oni ich vlastne segregujú od ostatných pasažierov. Oni ich všetkých dávajú do toho vozňa číslo 4, ktorý je vlastne takým vozňom vylúčených ľudí, by sa dalo povedať. A vlastne všetci sú donútení nastúpiť tam a ostatní pasažieri sú akoby v iných vozňoch a práve akoby žiadatelia a žiadateľky o azyl sú od nich absolútne segregovaní. A je to preto, že vlastne keď ten vlak prekročí hranicu, tak ľudia a pasažieri, ktorí sú v tých prvých troch vozňoch, sú vlastne akoby vypustení z vlaku preč. A colníci ten štvrtý vozeň akoby odstavia, vedia, že tam sú všetci tí ľudia, ktorí vlastne sú na úteku. A potom ich veľmi často nejakým spôsobom vypočúvajú na colnici, pýtajú sa ich, že čo prišli robiť do Polska a tak ďalej. A napriek tomu, že by mali pustiť každého, kto im povie, že prišiel požiadať o azyl, tak oni veľmi často nikoho do Polska nepustia a pošlú ten vagón naspäť do Bieloruska.
Takže ja som bola veľmi šokovaná už len týmto a keď som sa tam pokúšala dostať spolu s fotografom do tohto vozňa, tak tá sprievodkynia, ktorá kontrolovala lístky, najskôr mi tak, akože tak milo povedala, že no viete, slečna, toto je vozeň pre ľudí bez papierov, že vy si chodíte sadnúť inde, a čo ma strašne šokovalo, že takáto segregácia vlastne nastala hneď na začiatku. A veľmi nás tam teda nechcela pustiť a fotograf veľmi naliehal a hovoril, že nenechaj sa odbiť. Tak ja som sa s ňou nejako po rusky akože snažila dohovoriť a nakoniec sme do toho vozňa jednoducho behli. A bežali sme vlastne až na úplný koniec toho vozňa, lebo sme sa báli, že po nás tá sprievodkynia príde a vyhodí nás, pretože oni samozrejme vedia, že sa tam deje niečo, čo nie je, dalo by sa povedať, čo nie je v súlade s medzinárodným právom, a samozrejme z toho nie sú nadšení, ak sa tam dostane nejaký novinár. Ja viem len o jednej inej novinárke polskej, ktorá sa tam dostala, ale je možné, že tam boli aj ďalší. No a my sme vlastne vbehli do tohto vozňa číslo 4 a utekali sme až na samý koniec vozňa. A tam sedeli tieto dve ženy s deťmi, ktoré boli veľmi láskavé, veľmi vľúdne, a teda ja som sa s nimi rozprávala po rusky, a ktoré nám hneď uvoľnili vlastne tie sedadla oproti ním, zobrali si deti na kolena a hovoria, že sadnite si. A ja sa priznám, že som bola veľmi prekvapená, lebo tá čečenská komunita, ona je častokrát veľmi konzervatívna, a tým, že mnohé ženy tam bohužiaľ teda zažívajú domáce násilie, často sú to také témy, o ktorých tie ženy veľmi nechcú rozprávať, a už vôbec nie nejakému cudziemu človeku a novinárovi. Takže ja som sa domnievala, že v tom vlaku to bude, že to možno, že bude veľmi ťažké, že ak sa tam aj dostaneme, že možno, že nikto sa s nami nebude chcieť rozprávať. A bolo to vlastne úplne inak, že tie ženy akoby prekvapivo teda veľmi rýchlo sa s nami hneď chceli dať do reči, a vlastne prvé, čo nám povedali, ja som teda tam sedela spolu s fotografom, prvé, čo nám povedali, bolo, že viete, že sem nikdy nikto nechodí. Že tento vlak je vlastne plný ďalších pasažierov, ale do tohto štvrtého vozňa sem sa nikdy nikto nepríde ani len pozrieť. Toto je vlastne pás jednej z tých žien. Tie ženy boli každá z inej krajiny, a táto žena, ktorej vlastne pasy vidíte, je z Čečenska, čiže má ruský pás, a teda tie ďalšie pasy sú pasy jej detí. A tá druhá žena nás teda veľmi prosila, aby sme teda nezaradili jej identitu, čo je vlastne ten dôvod, prečo sme aj rozmazali tie tváre, pretože tá žena vlastne unikala z krajiny Strednej Ázie, kde bola celá jej rodina veľmi vážne politicky perzekvovaná, a kde časť jej rodiny bola vo väzení. A táto žena mala vlastne manžela, ktorý bol veľmi politicky aktívny a bol práve prenasledovaný podobne ako vo Venezuele, vlastne veľmi krutými spôsobmi na základe svojho politického aktivizmu. A na základe tohto aktivizmu ten jej manžel dostal azyl v Európe, neviem, že či v Polsku alebo v inej krajine, to si už opravde nepamätám. A tá žena s deťmi vlastne cestovala za ním a mala aj dokument, ktorý mi aj ukázala, kde sa vlastne písalo, že vlastne malo by jej byť umožnené vlastne dostať sa za svojim manželom za účelmi zlúčenia rodiny, čo by vlastne taktiež malo byť umožnené medzinárodným právom. A tá žena nám začala hovoriť, že viete, že ja sa pokúšam túto hranicu prejsť už štvrtýkrát a strašne sa bojím a som strašne zúfala, pretože mi hrozí akoby veľmi vážne prenasledovanie a bojím sa toho, že budú mučiť mňa aj moje deti, ale za každým ma na hranici pošlu späť. A to znamená, že tá žena, obidve sa tú hranicu snažili prekročiť opakovane, boli vo veľmi veľkej úzkosti, ale za každým teda boli poslané naspäť. A boli teda, musím povedať, že to boli strašne odvážne ženy a deti, lebo aj napriek tomu, že sa veľmi báli, že to pre nich bolo akoby veľmi riskantné v podstate takto porozprávať svoje príbehy a nechať sa odsvetiť cudzím ľuďom, oni vlastne, odvážne táto žena, ktorej manžel bol aktivista, akoby pochopili, hej, že čo tam vlastne robíme, že my sme tam prišli ako vlastne aktívni novinári a novinárky, ktorí sa snažíme nejakým spôsobom zlepšiť tú situáciu. A sama tá žena nám povedala, že ďakujeme vám, že nám asi už nepomôžete, ale možno pomôžete niekomu ďalšiemu, kto bude v podobnej situácii. A tie ženy boli
boli strašne nervózne a strašne sa báli vlastne toho, čo sa bude diať ďalej na tej celnici. A to som ja vlastne, ako sa s nimi rozprávam. A bola to taká výnimočná reportáž v tom, že sme sa vlastne dostali do... Mali sme možnosť zažiť takéto niečo, akože, že v úvodzovkách, ako keby je vo filme, že Cinema Direct, že sme boli vlastne priamo akoby, v tom momente tam s nimi a vlastne videli sme autenticky tie emócie, ktoré tí ľudia na úteku vlastne zažívajú pár minút predtým, ako prekročia tie hranice, takže bola to akoby nesmierne výnimočná reportáž v tom smere a nesmierne teda obdivujem odvahu tých dvoch žien. Je to veľmi smutné, pretože ono sa to zbehlo veľmi rýchlo a snažila som sa akoby vybudovať si s nimi dôveru za ten krátky čas, ale keď sme teda dorazili do Polska, toto je tá polská stanica v tom meste Terespol, tak nás z toho vlaku, nás z toho vozňa a sprievodcovia došli teda do toho vozňa a vyhodili nás. My sme stále nechceli odísť, pretože sme chceli vedieť, čo budú vlastne tí colníci ďalej robiť s týmito ľuďmi, ktorí prišli požiadať o azyl. Ale oni teda trvali na tom, že musíme odísť. A ja som si od tých žien nestihla vypýtať ani kontakt, takže ja vlastne neviem nič o tom, čo sa im stalo ďalej. A čo sa stalo potom je, že my sme vlastne ešte, teda toto sú fotografie, ktoré môj kolega fotograf robil teda ešte potom a vidíte, že oni sú vlastne za sklom. A čo sa dialo potom je, že tie rodiny alebo tí ľudia, ktorí prišli požiadať o azyl, sú vlastne v budove colnice, ktorú vlastne vidíte cez sklo, kde vlastne čakali celé hodiny, kde ich colníci vlastne akýmsi spôsobom vypočúvajú alebo sa ich pýtajú, že čo prišli robiť do Poľska. Je to veľmi problematické, pretože tieto pohovory vlastne nikto nemohol monitorovať a žiadna tretia strana tam nemohla byť prítomná a na túto nepravosť poukazovali aj poľské mimovládne organizácie, ako napríklad Poľské migračné fórum. To znamená, že my vlastne nevieme, čo sa tam dialo. My vlastne nevieme, že ako sa tí colníci s nimi rozprávali, na čo sa ich pýtali, na základe čoho ich napríklad poslali naspäť. Ale vieme len to, že vlastne títo ľudia boli takýmto spôsobom vlastne boli donútení akoby ísť do tej budovy, tej colnice, boli tam vypočúvaní. A samozrejme, boli prípady v minulosti, keď tí colníci rodinu 2-3 pustili do Polska, ale tento deň, ako sme tam čakali a potom ja tam fotil vlastne tieto deti a tých matiek, do Polska nepustili ani jednu rodinu. A celý vlak bol vrátený naspäť do Bieloruska. Takže my sme sa už nikdy vlastne nerozvedeli, čo bolo s nimi ďalej. Toto je fotograf, vlastne vidíte na siluetu, ako fotí tých ľudí čakajúcich na colnici a v pozadí vlastne vidíte tie ženy so šatkami na hlave. A ten vlak sa vrátil naspäť do Bieloruska a my vlastne vôbec nevieme, čo s tými ľuďmi bolo ďalej. Až teda na to, že všetci boli vrátení naspäť. No a prešla by som teraz k poslednej tretej časti reportáže, ktorá vlastne tiež zahŕňa dve krajiny. Bola to vlastne reportáž, ktorú som tiež realizovala v skupine ďalších novinárov a novinárok, s ktorými sme vlastne sa vydali do Maroka a do Španielska dokumentovať situáciu subsahárskych migrantov a migrantiek, teda ľudí, ktorí utekajú z krajín tzv. Čiernej Afriky, ktorí sa vlastne snažia dostať do Európy. Táto cesta vlastne cez Maroko, ono sa aj hovorí, že je to tzv. Západná stredozemná cesta. To znamená, že to sú ľudia, ktorí sa snažia dostať z krajín, z rôznych afrických krajín do Maroka a prekročiť marocko-španielskú hranicu a to buď po suši alebo cez Stredozemné more a snažia sa takýmto spôsobom vlastne dostať sa do Európy, kde teda by mohli požiadať o azyl. Tieto fotografie, ktoré teraz vidíte, sú fotografie,
ktoré sme fotili na hranici jednej z dvoch španielských enkláv. To znamená, že táto enkláva je vlastne, to je vlastne hranica enklávy Melilla a tá druhá enkláva sa teda volá Ceuta. A sú to vlastne dve maličké územia, ktoré vlastne patria Španielsku, ale sú fyzicky na území Maroka. Čiže to je to vlastne jediná akoby pozemská hranica, jediný plot, ktorý vlastne priamo oddeluje Afriku od Európy, ak by sme to mali takto zjednodušene povedať. A vlastne v tejto oblasti sa snaží dostať, prekročiť ten plot, sa ho snaží prekročiť stovky, ak nie tisíce migrantov a migrantiek. Ten plot je veľmi nebezpečný, v tejto časti práve nie, ale ten plot na niektorých miestach má takzvaný razor comb, to znamená, že je ostatný veľmi nebezpečný. A je to vlastne jeden zo spôsobov, ktorým sa utečenci a utečenky snažia dostať na územie Španielska, alebo potom je to druhá možnosť vydať sa cestou vlastne cez more, ktorá je veľmi nebezpečná a pri ktorej sa teda mnohí ľudia utopia. A toto je vlastne územie Španielska a ten plot je vlastne veľmi dlhý a on má akoby niekoľko kilometrov. A tá reportáž vlastne, naša cesta spočívala v tom, že my sme sa vlastne vydali z územia Španielska, teda toto je španielská strana. Prekročili sme hranicu v blízkosti marockého mesta Nádor, kde vlastne žije v horách, kde sa skrýva veľmi veľa utečencov, ktorí sa snažia teda priblížiť sa k tej hranici. Prekročili sme tam hranicu a vydali sme sa hľadať príbehy subsahárskych migrantov a migrantiek. A toto vlastne na týchto fotografiách vidíte vlastne prvých z tých ľudí, ktorí sme stretli. V tomto prípade to boli traja mladí muži, ktorí utekali zo štátu Burkina Faso, ktorý sa do okolnosti poznám, pretože som tam strávila niekoľko mesiacov. A boli to z môjho pohľadu ľudia, ktorí utekali pred klimatickou zmenou, zjednodušene povedané, pretože Burkina Faso je vlastne, jej sever je vlastne v podstate už v púšti a je tam teda veľmi veľké teplo a veľmi veľké sucho a zároveň tá púšť sa vlastne rozpína a v tých severných oblastiach často práve už v posledných rokoch v dôsledku klimatickej zmeny ani neprší, je tam tak sucho, že sa tam nedá nič vypestovať a mnohí ľudia odtiaľ utekajú, pretože tam, sa tam jednoducho nedá žiť a tým, že vlastne zem vysychá, tak nie je možné akoby mnohé práce, ktoré sú poľnohospodársky akoby zamerané, vlastne už neexistujú. Čiže mnohí ľudia sú tam nezamestnaní a snažia sa pomôcť svojim rodinám, snažia sa ísť do Európy. A treba povedať pre politický kontext, že hoci je to téma, o ktorej sa hovorí možno trochu menej ako o tom, čo sa deje v Líbii, aj Maroko vlastne podpísalo zmluvu s Európskou úniou a dostáva veľmi veľké peniaze od Európskej únie na tzv. Border control management, na tzv. Manažovanie hraníc. Európska únia vlastne mnohým krajinám, podobne ako Líbii, ale aj mnohým ďalším, posiela veľmi veľké peniaze na to, aby vlastne udržali migrantov čo najďalej od európskych hraníc, aby sa vlastne migranti nedostávali do Európy a aby im ani nebolo umožnené sa vlastne dostať k európskym hraniciám. A v Maroku to vlastne má takú podobu, že marocké silové zložky alebo marocká polícia napríklad, ktorá je teda z časti financovaná aj peniazmi z Európskej únie, na tých migrantoch pácha na obrovské akoby neľudské porušovanie ľudských práv. To znamená, že jednak v Maroku panuje aj u mnohých ľudí veľký rasizmus voči čiernym ľuďom a jednak teda ako náhle tam vidia teda migranta, ktorý má čiernu pleť, ktorý je zo subsahárskej Afriky, tak marocká polícia a marocké ozbrojené síly alebo silové zložky tých migrantov častokrát dobijú, zoberú im úplne všetko. A zároveň tam dlho fungoval systém toho, že tých ľudí donútene naložili do autobusov, ktoré ich vyvážali na juh krajiny, čiže tiež takmer vlastne až skoro do púšte, kde ich vlastne vyhodili.
Tieto porušenia ľudských práv zdokumentovali mnohé organizácie, aj marocké, lokálne, ako napríklad organizácia GADEM, aj celosvetové, alebo teda medzinárodné organizácie, ako napríklad Amnesty International, čiže to sú porušenia a systém, o ktorom sa vie a zároveň teda, ktorý je sprevádzaný obrovským rasizmom. A aj títo traja ľudia, ktorí vlastne vidíte na fotke, ktorí tiež teda nechceli ukazovať svoju tvár, vidíte, že majú na sebe úplne staré vlastne špinavé oblečenie, pretože to boli ľudia, ktorí dlhodobo žili na ulici, skrývali sa v lesoch, polícia im zobrala všetko, nemali ani telefón. A jeden z nich, neviem, či to dobre vidno na fotke, mal vlastne takýto vák na chrbte, ktorý bol vlastne takým nejakým detským akoby Disney vákom, ktorý pravdepodobne niekde iba našiel. A bolo to naozaj veľmi smutné vidieť akoby ľudí, na ktorých bolo evidentné, že sú obratí o úplne všetko a ktorí boli naozaj akoby vo veľmi, veľmi zúfalom stave. A takéto neľudské správanie, teda v tomto prípade sú to muži a mnohí z tých migrantov sú muži, ale takéto neľudské správanie je zdokumentované a ja sama som robila neskôr rozhovory aj so ženami, migrantkami, ktoré zažili strašné veci, vrátanie znásilnenia a vrátanie fyzického násilia aj zo strany prevádzačov alebo aj v prípade, že sa stali obeťami obchodovania s ľuďmi, ale aj zo strany marockých ozbrojených síl a marockej polície, o čom tiež bolo niekoľko investigatívnych článkov. A takže podobne ako vo Venezuele, aj tu sú vlastne ženy vo veľmi akoby vulnerabilnej pozícii a sú vystavené veľkému násiliu a zo strany ozbrojených mužov. Toto sú fotografie z inej ubytovne, ktorá vlastne ukrýva subsahárskych migrantov a migrantky, kde vlastne sa v Maroku skrývajú práve pred políciou. Takto vlastne žijú, a toto je zhodou okolností organizácia, ktorú zastrešuje francúzsky katolícky kňaz, ktorý vlastne v Maroku poskytuje ubytovanie utečencom v núdzi. A ešte kým sa dostanem, toto je vlastne cesta do Španielska, ale ešte kým sa dostanem k tej úplne poslednej časti tej reportáže, ktorú vlastne sme zakončili v Španielsku, by som chcela ešte povedať, čo sa týka žien migrantiek. Ja som sa veľmi intenzívne práve venovala téme žien migrantiek, ktoré sa snažia prekonať Stredozemné more. A veľmi som sa venovala aj téme tehotných žien, ktoré sa snažia prekonať Stredozemné more a taktiež na portáli Women on the Sea, čo mi vyšlo na angličtine a vyšlo mi dva články o tejto téme. A práve jedna z protagonistiek, ktorá teda nie je na fotke, ale alebo zo žien, s ktorými som robila rozhovory za účelom písania týchto článkov o tehotných migrantkách, prišla do Európy práve touto západnou trasou, to znamená, že cez Maroko do Španielska. A zároveň v Maroku bola tehotná, ona teda utekla kvôli domácemu násiliu zo svojho rodného Kamerunu a dostala sa letecky do Maroka. Ona bola akoby z trošičku možno vyššej vrstvy, pretože nemusela prekonať Saharu, dostala sa do Maroka letecky. A túžila vlastne sa dostať do Európy a vybaviť si tam azyl z dôvodu vlastne prenasledovania svojim bývalým manželom. A nevedela, keď utekala do Maroka, že je tehotná. Zistila to až v Maroku. A snažila sa teda prekonať Stredozemné more loďou z Maroka, teda tak ako mnohí migranti, ktorých vidíme na fotkách alebo v televíznych novinách. Počas tehotenstva a rozprávala mi o tom, že prevádzači aj ďalší migranti, vlastne, s ktorými prechádzala, ju mučili a fyzicky byli, keď bola tehotná. A vysvetľovala mi, že vy keď ste vlastne žena, aj keď ste muž samozrejme, ale keď teda sa snažíte prekonať Stredozemné more, vydáte peniaze nejakému prevádzačovi a vy ste vlastne v ilegalite a od momentu, ako mu dáte peniaze, ste vlastne, ako ona povedala, že vodzovka je jeho skúškou, hej, že vy vlastne iba čakáte na jeho inštrukcie a on si s vami môže robiť, čo chce. A v tomto prípade tejto ženy, Minet, mi rozprávala, že počas tehotenstva prevádzači naložili 9 ľudí do jedného auta, určeného pre možno 5 pasažierov.
A všetci tí ďalší migranti v tom aute ju vlastne tlačili a udierali do brucha, keď bola tehotná. A že to bola taká strašná skúsenosť, že počas tejto skúsenosti odpadla. A zdôrazňovala to, že vlastne tie práva žien sú porušované a vy ste vlastne v absolútnej ilegalite najvyššie v krajine, kde vlastne, ktorá je veľmi rasistická, kde nemáte prístup k polícii, pretože keď ste napríklad subsaharský čierny migrant a išli by ste na políciu s tým, že vás niekto napadol alebo napríklad znásilnil, pravdepodobne by vás tá polícia deportovala. Čiže opäť je tam tá téma tej beztrestnosti, ktorej tie ženy žijú a aj takéto tragické príbehy zo strany migrujúcich žien som si vypočula v Maroku. No a pár slov na záver. My sme teda zakončili našu cestu tým, že sme vlastne prišli trajektom do mesta Algeciras. A tento pán sa volá Martin Zamora a je Španiel a on bol vlastne posledný náš respondent, s ktorým sme vlastne hovorili o tejto reportáži. A tento pán je vlastne pohrebník, ktorý pochováva v rámci vlastne svojho vlastného záujmu ľudí, tela, ktoré našiel utopené v Stredozemnom mori, ktoré sa vlastne vyplavili v Španielsku a snaží sa tie tela identifikovať a spojiť sa s rodinami, aby vlastne zistil to meno toho človeka a aby tým ľuďom vlastne zorganizoval dobrovoľne aspoň dôstojný pohreb. Takže naša cesta sa vlastne skončila na Cintoríne a bohužiaľ treba povedať, že tá cesta tých migrantov, ktorí sa pokúšajú prejsť cez Stredozemné more, sa veľmi často končí tragicky a Missing Migrants Project, ktorý vlastne je vlastne súčasťou Medzinárodnej organizácie pre migráciu, odhaduje, že od roku 2014 sa v Stredozemnom mori utopilo minimálne 20 000 ľudí, teda, ktorí sa ho pokúšali prekladať, teda ľudí na úteku, ale toto číslo je pravdepodobne veľmi minimálne, čiže v realite tých ľudí pravdepodobne bolo, a ja osobne si myslím, že o mnoho viac. Takže aj takéto ťažké reportáže sme realizovali, alebo som realizovala v roku 2019, ešte pred pandémiou. A myslím, že je veľmi dôležité, aby sme všetci sa nejakým spôsobom aktivizovali za práva migrujúcich ľudí, za humánnejšie politiky migračné, za lepšie vymáhanie práva a za lepšie podmienky pre ženy, a to nie len na Slovensku a v Čechách, ale aj celosvetovo. A ak by ste si chceli niečo ďalej o týchto troch reportážach prečítať, tak vlastne toto je monografia, ktorú sme vydali spolu s týmom ďalších autoriek o téme kultúre znásilnenia, ktorá sa volá teda Bez súhlasu, ktorá vlastne bola vydaná kolektívmi Apart Display a Kapitál, kde vlastne hovorím možno trošku podrobnejšie o týchto troch krajinách a o tých príbehoch. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste si ma vypočuli. Ďakujem vám veľmi pekne, že sa o tieto témy zaujímate. A veľmi rada zodpoviem otázky. Ak sa mi to nepodarí priamo na lodi, tak možno niekedy do budúcna v rámci nejakých ďalších diskusí. A týmto sa teda s vami učím a držte mi palce na misii CI4, ktorá zachraňuje ľudí v Stredozemnom mori, aby som bola aj svedkyňou toho, ako záchranné lode niektorých z týchto topiacich sa ľudí dokážu zachrániť. Dovidenia.